Ľudia, tomuto neuveríte. Nie som uprostred lesa, som v podstate na parkovisku. Tu je horáreň a tu na tomto mieste zvyknú parkovať auta, keď nejaké príde, keď príde niekto na návštevu a tak. A pozrite, čo som si teraz všimol. Vidíte to? Fú, toto snáď ani možné nie je. To parôštek, musí to byť už naozaj dlho. Skrátka si ho tu celý ten čas nikto nevšimol. Mám paroch. Dúfal som, že sa mi tu podarí nejaký nájsť, ale nemal som čas počas hodov behať po lesoch a hľadať ich, takže celý čas som mal jeden doslova pred barákom. Našiel som aj ten odlomený kúsok. Opa. To je ešte relatívne mladý srnec a naozaj si nedovolím odhadnúť, ako dlho tam tento parôštek ležal, ale muselo to byť extrémne dlhý čas. Extrémne dlhý čas. Nikto si to tam nevšimol. Na lúčke pred domom. Neuveriteľné. Parkovali na ňom auta. Tak to je sranda. Ja by som tu behal po hore a prešiel celú horu, aby som pre video našiel aspoň jeden paroch a on mi jeden celý čas ležal pred domom. Aj taký je život. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Máme tu ďalší diel z rekonštrukcie starej kamennej horárne. No a tento diel začal teda poriadne akčne. A Freja sa zazvala v nejakých hnusoch. Človek má potom hladkať. No nič, poďme ďalej. Tento týždeň mám veľa monotónnej práce. Štíty, konštrukcia štítov je už takmer úplne hotová. A jedna z vecí, ktorá bude potrebná, sú dosky na obklad. Ešte predtým, ako to začnem obkladať, ich musím vybrúsiť, natreť a nechať vysušiť. A potrebujem ich skutočne veľa. A vedel som, že na pár pekných dní, dokonca týždňov, bude obrábanie dosiek jedna z mojich primárnych prác. Je to nudné, nezáživné, ale pre človeka také relaxačné. Skrátka si dáte sluchátka a brúsite. Čo je však horšie, pre kameru je to veľmi nezáživné. Svoju prácu som občas striedal niečím iným. Brúsenie dosiek som občas prestriedal s nejakou inou prácou, pretože, skrátka ma to začalo nudiť. Rozhodol som sa, že je na čase pohnúť s kamenným múrikom. A preto každý deň som sa rozhodol priniesť zo pár veľkých kameňov k múriku. Nakoniec som to zúžil na to, že každý deň prinesiem aspoň jeden veľký kameň k múriku. No a keď opäť nastrádam nejakú väčšiu kopu kameňov, tak to tam znovu nejako trošku premurujem. Kameňov je v okolitých lesoch pomerne veľa. O tom žiadna, za to som veľmi rád. Má to však jeden problém. Čím viac veľkých šutrov nosím, tým musím chodiť ďalej. No a to už prestáva byť vtipné. Keď sa musíte trepať naozaj ďaleko pre veľké kamene. Je to časovo a hlavne energeticky brutálne náročné. Ale čo už, nikam sa neponáhlam. Jedna z ďalších prác, ktoré som chcel dokončiť, je upratanie tejto miestnosti. Počas zimy a majstrovania sa mi tu nastrádalo poriadne veľa bordelu, ktorý je na čase odtiaľto odpratať. Ale všetci tak nejak hlboko vnútri tušíme, že toto nie je posledné upratovanie tejto miestnosti. V podstate je úplne jasné, že to nie je posledné upratovanie. Je to jedno z mnohých, keď už je tu príliš veľa bordelu. Keď už som bol pri tom upratovaní, tak som sa rozhodol urobiť poriadok aj tu.
Seno a bobky sa tu začínajú trošku hromadiť. Tak som to rovno pozametal. A musím povedať, že to tu hneď vyzerá o kúsok lepšie. Problém s tým suchom začína byť znateľný, pretože čokoľvek urobíte, tak sa neuveriteľne práši. Ďalší deň, ďalšia várka kameňov. Snažím sa nosiť čo najväčšie kamene. Je to oveľa lepšie. Veľké kamene sa ľahšie ukladajú a aj ten múr vyzerá tak majestátnejšie, keď je stavaný z veľkých šutrov. Avšak s nimi je naozaj veľa roboty. Človek sa až diví, ako hrozne ho vyčerpá preniesť jeden taký veľký kameň. No a vtedy sa stalo toto. Práve sa v našom okolí dosť rieši to, že v nedalekej blízkosti už napadli niekoľkokrát vlci pár ovčích stád. A ja som práve nedaleko počul zavíjanie vlkov. Kozy dnes spia asi vnútri so mnou. Možno je to len moja paranoidná myseľ, možno to bol obyčajný pes, ktorého by som si predtým ani nebol všimol. Ale teraz, keď sa údajne pohybujú v okolí vlky, tak mi zrazu aj obyčajné zavíjanie môže pripadať ako vlčia smečka. Čo si myslíte vy? Bol to obyčajný pes? Alebo sa v okolí potulujú hladné vlky? Ja dúfam, že to bol len pes. Robota ma dokáže vždy odreagovať, tak som sa do toho vrhol. Brúsenie, natieranie a sušenie dookola prerušil prichádzajúci dážď. Dúfal som, že to bude dážď, nakoniec to bolo len pár kvapiek, ale predsa len. Musel som sa presunúť pod strechu. Urobil som tu taký provizorný stôl a priniesol som si sem pár dosiek, pretože vonku začínalo trošku kvapkať. Nechcel som to nechať až na poslednú chvíľu, keď sa naozaj rozprší. Pod strechou sa predsa len pracuje lepšie než na daždi. Pokračoval som v brúsení a musím povedať, že táto doska bola jedna zatiaľ z najkrajších, ktoré som brúsil. Bude sa naozaj krásne výjimať na štíte a teším sa, až ich budem osádzať. Keď som mal dosku prebrúsenú, poriadne som ju pozametal a samozrejme začal som ju natierať. Pre štít som zvolil lazúru namiesto laku. Lazúra má pár výhod a jednu veľkú nevýhodu. Jedna z nevýhod je tá, že či sa vám to ľúbi alebo nie, zafarbí drevo. V tomto prípade sa to však hodí, pretože chcem horáreň udržať v nejakom stereotypnom type, ak to správne hovorím, ale skrátka horárne sú typické pre svoj vzhľad. Drevo, poprípade kameň a strecha. Drevo na horárniach je väčšinou natreté na hnedo a strecha by mala byť zelená a tohto sa chcem držať. Preto tam dávam lazúru, ktorá zafarbí drevo na hnedo a strecha bude zelená. Bude to vyzerať úžasne. A teraz si vypočujte to blažené mlsanie. Je na čase vrátiť sa späť. Je to tak, ľudia, chvíľa, na ktorú sme všetci dlho čakali. Subatom 2. Pre tých, ktorí nevedia, Subatom je forma livestreamu, ktorý sa predĺžuje príspevkami. Náš prvý Subatom trval neuveriteľných 9 dní a bola to neuveriteľná pecka. Strašne mi chýbajú tie časy. Neustála interakcia, zábava a skrátka množstvo neuveriteľných momentov s vami. Preto 1. júna štartujeme Subatom číslo 2 s novými pravidlami. Suma je nemenná, je veľmi nízka
A som odhodlaný livestream nevypnúť. Je to dosť šialené, bude to brutálne náročné, ale raz som sa k tomu zaviazal a tak to aj spravím. Nemusíte sa bať, prísun videí nebude obmedzený. Počas celého Subatomu so mnou môžete prejsť procesom natáčania videí, strihania videí a ich upload na samotnú platformu YouTube. Nikto z vás teda nepríde ani o kúsok kontentu. Ak vás zaujíma, ako vyzerajú moje dni na horárni a plno zaujímavých vecí, ktoré môžeme vďaka tomu, že už je teplo, vymyslieť, určite sa zastavte. Taktiež by som rád prekonal náš osobný rekord, čo sa počtu divákov na streame týka. A preto 1. júna, ak budete mať čas, určite doraste na livestream. Nedokážem a nechcem si odhadovať, ako dlho náš Subatom číslo 2 bude trvať. Ale trošku sa obávam, že by to mohli byť dni, týždne. Skúste si tipnúť do komentára, ako dlho vydržíme live. Ale poďme späť do roboty a k videu. Následne som opäť pokračoval na tieraní. Hej, aká zábava a sranda. No. Už som sa tešil, že prišiel milosrdný dážď. Od strechu nemám dokončenú aj zakrytá plachtami a na začiatku jary som si hovoril, dúfam, že nebude veľa pršať. To sucho už začínalo byť naozaj nepríjemné. Keď konečne začali padať kvapky z neba, pomyslel som si super, juchu, konečne poleje trošku záhradu, pozmýva prach a nebude také sucho. Prdlajs. A toto sa ani nedá nazvať dažďom. Ja som si proste zaliezol dovnútra a začal som natierať druhú vrstvu na dosky, ktoré vyzerajú, musím povedať, naozaj úžasne pod touto lazúrou. A pri druhej vrstve budú ešte viac hnedé a ešte viac vynikne ich krásna kresba. Tak som sa do toho vrhol, aby to bolo čím skôr zaschnuté. Potrebujem tu mať taký systém. Dve vrstvy vyschnúť, dosky posunúť ďalej, opäť sem nahodiť ďalšie a znovu do kolečka. Dve vrstvy vyschnúť a dať bokom. No to najhoršie, čo bolo, ten dážď vyzeral asi takto. Vidíte to? Ono to není ani vlhké tá zem, proste nie. A ono to odišlo, proste nič. Pozrite sa na to. Modrá, krásna obloha. To nebol ani dážď. Ani len prach nezmilo zo strechy. Nič proste... Ja už som sa tešil. Mohol som si teda odhrnúť opäť pracovný stôl a makať vonku na slniečku. Neskutočne som sa na to tešil. A čože budem robiť? No jo. Ďalšia doska, zase vybrúsenie, natretie a vyschnutie. Taká klasika. Pri niektorých doskách dosť bojujem aj s kôrou okolo. Nechcem to proste obrúsiť a urobiť z toho rovnú dosku. Tie hrany tam vyzerajú skrátka krásne, ale musím to kvalitne odkôrovať. Pretože ak by som to neodkôroval, no, mohli by sa tam množiť škodcovia. Vrol som sa do lesa po ďalšie kamene a vtedy som sa započúval do nádherných zvukov lesa. A keď je niečo nádherné, Freja vždycky vie, čo má urobiť. Vysrať sa do záberu. Nad kopcom nachádzam pomerne veľké kamene. Je potrebné, aby som ich nachádzal nad kopcom, pretože ísť s veľkým kameňom dole z kopca je 1000-krát jednoduchšie, ako ísť s veľkým kameňom hore kopcom. Našiel som tento obrovský, keďže je to naozaj strmák, najjednoduchšie bude pomaličky ho gúľať dole z toho strmáku, ako ísť odtiaľto napríklad s fúrikom. To by mohlo byť veľmi nebezpečné. No ale táto činnosť je to pomerne zdĺhavá činnosť. Musím to robiť opatrne, nechcete, aby vám tento kameň ušiel. Keď som sa dostal z veľkého kopca, stačilo to naložiť na fúrik a priniesť k múriku. Pár kameňov sa mi tu už začína hromadiť, ale budem ich potrebovať ešte poriadne veľa. Keď bola druhá vrstva na doskách zaschnutá, mohol som ich dať bezpečne bokom. Dosky sú už pripravené na osádzanie.
No a ešte predtým, než s tým začnem, musím urobiť pár robôt na štíte, ako ich poriadne dokončiť a samozrejme tam dať paropriepustnú fóliu. Až potom môžem začať s obkladom. Ale čo je najdôležitejšie, tak tých dosiek chcem mať pripravených pomerne veľa. Nechcem stále chodiť hore a dole, brúsiť dosky, natierať ich a zase takto do kolečka. Chcem ich mať skrátka dostatočné množstvo pripravené. Keďže je už naozaj nádherné počasie a ja som sa celú zimu tešil na to, až si budem vonku môcť vyvárať rôzne pokrmy, neváhal som. Dneska to je vývar, kurací vývar. Urobil som to absolútne jednoducho, žiadne zložité procesy a nemal som na to ani čas, ani chuť. Proste som dal všetko do hrnca a nechal som to poriadne dlho variť. Nech sa uvoľnia všetky potrebné živiny. Popri tom, ako sa mi robil obed na ohníčku, tak som mohol pokračovať v ďalšej činnosti. V minulom videu som polemizoval, čo bude vlastne najlepšie. Či si mám lešenie vyrobiť, alebo si nejaké prenajať. No, zobral som si všetky plusy a mínusy. Lešenie treba tak či tak postaviť, či je prenajaté, alebo vyrobené. A keďže nemám žiadne prachy, najlepší spôsob bude proste si ho urobiť. Mám plno hranolov, a bude to síce trošku časovo náročnejšie, ale ja mám čas, takže v pohode. Skrátka sa neponáhlam. Nanosil som si dozadu pár hranolov, z ktorých postavím nosnú konštrukciu provizorného lešenia. Toto provizorné lešenie sem príde z jednoduchého dôvodu. Chcem mať skrátka pohodlný priestor pri obkladaní štítu. Taktiež rozkvitli zadné jablone a ten pohľad, ten je skrátka neuveriteľný. Popri tom, ako som nosil dreva a obdivoval rozkvitnuté jablone, dorobil sa mi vývar. Vyzerá a chutí naozaj úžasne. Trávenie som trávil pri nanášaní ďalšej vrstvy na dosky. Následne som sa rozhodol trošku pohnúť s tým spomínaným lešením. Keď som tu mal všetky drevá, bolo potrebné ich ešte trošku opraviť. Niektoré tam mali také bočné dosky, ktoré slúžili na prichytávanie obkladu hore. Chcel som sa ich zbaviť, aby bola manipulácia s drevom trošku jednoduchšia. Takže som musel zobrať páčidlo a zaspomínať na minulý rok rekonštrukcie horárne, kedy som to páčidlo z rúk takmer nepustil. Bol to pekný návrat do minulosti. Práca išla od ruky. Bola to príjemná zmena pri neustálom brúsení a natieraní. Skrátka som si to užíval. Keď som mal všetky hranoly pripravené, bolo potrebné to všetko rozmerať, naplánovať a nejakým spôsobom pripraviť. Potreboval som 4 dlhé hranoly a niekoľko veľmi krátkych hranolov a 4 skoro 3-metrové hranoly, ktoré prídu ako také vzpery. Taktiež budem potrebovať plno rôznych dosiek a ďalších hranolov ako výstuž. Ale tá základná konštrukcia bude stať z týchto bývalých strešných áčok. Všetko som si narezal a začal som to nejako pripravovať. Nemal som celkom určitý plán. Má to byť čo najjednoduchšie, najrýchlejšie, ale aj napriek tomu to musí byť dostatočne pevné, aby ma to udržalo. Veľmi rýchlo som však prišiel na niekoľko problémov. Jednak je to zo svahu, takže som to tu musel podložiť, ale čo je ten najväčší problém je ten, že keď som bol naposledy v meste,
absolútne fatálne som podcenil kúpu šroubov a ďalších potrebných materiálov. Úplne ideálny spojový materiál na toto budú L-ka, pretože sa tam jednoducho proste uchytia a pri rozoberaní bude ich rozobratie tiež veľmi jednoduché a prosté. Veľký problém takýchto stavieb, keď ste sami, je ten, že ste sami. Jo, že ste sami a máte len 2 ruky a 2 nohy. No, niekedy musím povedať, že by sa mi zišli ďalšie 4 teleskopické ruky. No, ale tie nemám, takže sa musím vynájsť a všetko nejako urobiť sám. Väčšinou sa mi to podarí. Nie je to také jednoduché, efektívne ani rýchle, ale vždy sa nejako vynájdem. Popri tom, ako som si pracoval na zadnom lešení, tak som vypustil aj kozičky. Musel som ich uviazať, aby neušli moc ďaleko, ale pustil som ich sem do zadnej záhrady. Začína to tam byť poriadne zarastené. Avšak tieto biosekačky, alebo ako povedal jeden z divákov, biokozačky, na tom makajú veľmi poctivo. Zatiaľ to pripomína stavbu z Mad Maxa. Ale tak účel je jednoduchý, má to byť čo najjednoduchšie, najrýchlejšie a má ma to uniesť. Takže tak, účel to hádam splní. Problém je, že nemám L-ka, v podstate mám len 4 a dochádzajú mi už aj šrobiky, takže stavbu lešenia odkladám na neskôr a idem sa venovať ďalšej činnosti. Pravdepodobne idem ešte vybrúsiť pár dosiek a tak. Biokozačky sa činili, a respektíve ešte stále činia, papajú všetko zelené v záhradke a ja sa s tým nemusím trápiť a kosiť to, no a ja makám opäť na doskách. Čím viac ich pripravím, tým spokojnejší budem, keď príde k obkladu a tým menej roboty aj budem mať. Rozmohol sa nám tady takovej malej nešvar a to im je žihlava. Kozičky vo svojom výbehu vyžrali všetkú zeleň, no a zostala žihlava. To je dosť problém, pretože keď žihlava začne vypúšťať svoje semienka, môže sa stať, že tu už nič iné okrem žihlavy neporastie. Preto ešte predtým ju musím poriadne posekať, aby sa nemnožila ďalej. Ale nemusíte sa bať, táto žihlava nevyjde na zmar. Nechám ju vysušiť a kozičkám ju budem v zime pridávať do krmiva. Je to pre nich veľmi zdravé. Sekanie kosov je veľmi relaxačná činnosť a ja osobne ju mám strašne rád. Zapnúť krovinorez a posekať to tu by bolo oveľa jednoduchšie a rýchlejšie. Ale skrátka, tá kosa má niečo do seba. Keď už som bol v ráži, rozhodol som sa zlikvidovať aj veľké trsy žihlavy hore. Skrátka ju tu musím naozaj zredukovať, pretože rozkvitne a bude to naozaj prúser. Keď mi došli možnosti a nedalo sa ďalej kosiť, musel som začať trhať ručne. Povytrhal som nejakú žihlavu popri terase, popri schodisku a aj popri múrikoch. A síce mám rád zeleň, no bez tej žihlavy to tu vyzerá o dosť lepšie a čo najdôležitejšie, nebude kvitnúť. Keď sa chýlil koniec dňa a mal som ešte nejakú energiu, rozhodol som sa vonku pri krásnom počasí si trošičku zacvičiť. V poslednej dobe to totižto dosť opomínam, ale tak fyzické aktivity mám, myslím si, že dosť. Priatelia, dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, ja vám ďakujem za pozornosť pri ďalšom dieli. Pomalými krôčikmi budujeme toto miesto a každým týždňom je krajšie a krajšie a krajšie. A úspech na tom nesiete aj vy. Každé zhliadnutie, pekný komentár, like, prihlásenie sa na odber či prihlásenie sa na členstvo pomáhajú budovať túto horáreň. Ja si každú vašu podporu neskutočne vážim. Ďakujem. A my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.